Vítajte u našej ďalšej epizódy. Je to špeciál. Ukážeme si, ako dať módy. Dám tú stránku do popisu videa. Otvoríte si ju a dáte mods. Ako môžete vidieť. Takto napríklad hit zones. No. Vidíte, môžete si tu vybrať. Ja mám tieto. No, takže stisnete toto a vám sa to začne stiahovať. Ja už to mám v prípade stiahnuté. Čiže dám zavrieť. Toto si dáte extrahovať. Ja to mám v Dčku. Je to presne v hrách. No, vlastne ja to mám tak v hrách. A dáte res mods a 80. A dáte si to. No a počkajte chvíľku. Ono to je rýchle. No mne to funguje, ale dobre. Ja som ešte nedal World of Tanks. Takže zatiaľ si to dám. Tak, to je bo. Vidíte, to je Lancher. Otvoríte si to, áno. No a ďalej sa to zapne. No, takže ja už sa prihlasujem. Vlastne môj brat, vlastne kamarát, myslím tak voláme. Vidíte, ako tu už je pekne vidno, že sa ten mod nainštaloval správne. No napríklad tento tank, to ja mám malý pancier, ale takže slabiny netreba zobrazovať. Napríklad túto môžete vidieť, teda tá červená znamená, že ľahko ho prebiť. No a vidíte, to si proste pozrite na nete. Napríklad tento stage. A artiléria, pochybujem. Posledný pancír. Dobre, takže toto bude všetko. Dajte like. No a uvidíme sa v ďalšom diele, takže ahoj.